Bojíš sa, že pri prezentácii pred investorom nebudeš pôsobiť dostatočne fundovane a pripraveno? Ovládanie tohto nástroja ti môže výrazne posunieť sebavedomie a zvýšiť šance na úspech. Lean Canvas, nástroj na zachytávanie podnikateľských nápadov a hypotéz, je široko uznávaný medzi investormi. Mnoho pitch deckov je postavené na jeho základe a niektorí investori ho dokonca uprednostňujú pred tradičnými prezentáciami. Lean Canvas pozostáva z 9 blokov, ktoré ti pomôžu spresniť tvoj podnikateľský nápad a efektívne ho komunikovať. Začni opisom najviac 3 hlavných problémov, ktoré chceš pre svojich zákazníkov vyriešiť. Toto ti pomôže sústrediť sa na to najdôležitejšie. Môžeš tu opísať aj existujúce alternatívy, kde uvedieš, ako tieto problémy riešia iní. Následne opis svojich zákazníkov a skupinu užívateľov, ktorí budú používať tvoj produkt ako prvý a okolo ktorých postavíš na začiatku svoj produkt. Opíš a vysvetlí, ako jedinečnú hodnotu ponúka svojim zákazníkom pri riešení ich problému. Toto predstavuje dôvod, prečo si zákazníci vyberú teba a nie tvojich konkurentov. Môžeš tu aj zahrnúť koncept z pohľadu vysokej úrovne, kde jednou vetou jedinečne a zapamätateľne opíše svoje podnikanie, často pomocou analogie alebo porovnania. Pokračuj opisom kľúčových vlastností a služieb, ktoré ponúkaš na riešenie jednotlivých problémov. Vysvetlí, ako sa tvoje riešenie dostane k zákazníkom a vymenuj jednotlivé kanály. Uveď, ako bude tvoj biznis zarábať. Odkiaľ budú pochádzať tvoje príjmy a zahŕň aj metriky ako celoživotná hodnota zákazníka, ročný opakujúci sa príjem či hrubá marža, aby si ukázal ziskovosť a predvídateľnosť tvojho startupu. Podobne rozpracuj náklady od vývoja po marketing. Zahŕň aj relevantné ukazovatele, ako napríklad náklady na získanie zákazníka. Identifikuj aktivity, ktoré bude sledovať na meranie úspechu. Dobrým prístupom je ich vystavať okolo životného cyklu zákazníka. Záujem môžeš merať cez zobrazenie stránky s cenníkom, aktiváciu cez registrácie, udržanie cez opakované používanie, príjem cez konverzie na platiacich zákazníkov, odporúčania cez MPS alebo samotné odporúčania. Tvoja tzv. Neférová výhoda je zdôvodnením a súčasne dôkazom jedinečnosti tvojho podnikania. Vysvetľuješ v nej, prečo je tvoj biznis ťažko napodobniteľný. Toto môže vychádzať napríklad z tvojej jedinečnej expertízy, exkluzívnej spolupráce alebo patentov. Nakoniec sa na to celé pozri spätne z pohľadu investora. Ideálne si opísal jasný problém a predstavil jedinečné riešenie. Identifikoval si zákazníka, ukázal veľkosť trhu a vysvetlil, ako ho oslovíš. Okrem toho si zdôvodnil, ako budeš generovať príjem, s ním spojené náklady a svoju jedinečnú konkurenčnú výhodu, aby si ukázal, prečo si tou správnou voľbou. Daj like a follow, ak ti to prišlo užitočné.